Uvidíme, ako to bude, keď niekto dá prvý gól, či tá atmosféra sa zmení. Ja si myslím, že aj poľskí fanúšikovia sú nastavení na to, že za... Hedman. Hedman napriehal, ešte prihráva Johanssonovi, tečovaný puk, Švédi vyhrávajú 1-0. Ukazuje v tejto chvíli kamera, poďme sa pozrieť ešte raz po stopách tohto gólu. Poliaci dobre korčulujú, majú nebezpečné protiútoky. Kempe teraz zachytil rozhorávku, prihrávka pre bránku, gól 2-0. Sa tam objavil ako obranca následne, ale predčíslenie. Séria prihrávok, Burakovský, už sú Švédi v útočnom pásme a gól. Erik Karlsson 3-0. Už sa na to môžeme ešte raz pozrieť. Všimnite si ho teraz v pravom hornom rohu, absolútne osamotený. Hit. Petersson, neurobil to teraz vôbec dobre, obrovská príležitosť. A gól! Pani zápas. A vidíme poľských fanúšikov, ako si to užívajú. Vedia oceniť ten výkon Poliakov. No a uvidíme, čo sa stane. Naspäť na šútra z Buffala. Dali. Burakovský. Jeho strela a gól. 4-1. Borného. Burakovský a jeho koncovka. Mal dostatočný čas v ideálnej strelecke. Hedman. Individuálna akcia. Karlsson. 5-1. Švédski obrancovia sa teraz zahrali na dokonalých útočníkov. Neuveriteľné. 3-2 a dvaja obrancovia zapojení. A vytleskávajú. Jedno aj druhé mužstvo stojí. Uvidíme, poľských fanúšikov ocenili výkon svojich miláčkov.